Zdravím divákov Real Studio Gaming, moje meno je Filip a vítajte pri premiérovo prvom Let's Play na našom novom kanáli. Dneska si zahrajeme Ski Region Simulator 2012. Povedal som si, že blíži sa zima, vo všetkých obchodných centrách už sú tie vianočno-zimné výzdoby, takže toto je vlastne celkom tematická zimná hra. Takže poviem na to, dáme si kariéru, nemám zatiaľ uloženú žiadnu hru, tak si dáme jednotku a úroveň obťažnosti si dáme normálnu. Štucmat, výborne, takže budeme vo švajčiarskych Alpách, takže poďme tam. Výborne, a sme tu. Pozrieme si prvý otázniček, vítajte v Štucmate. Budeme riaditeľia celého lyžiarského regiónu. Výborne, to sa mi páči. Takže toto je zatiaľ naše jediné auto. Teda respektíve stroj, tak... Wow, ja som vystúpil. Takže si to tu všetko pozapájame. Tak, dobre. Výborne. No a poďme na to. Pozrieme si aj druhý otáznik. Zjazdovky. Toto je naša prvá zjazdovka. Jo. Ďalší otáznik. Takže na tejto zjazdovke je dosť snehu, ale žiaľ nie je upravená. Na to sme tu my. Takže poďme. Poďme do rátraku. Pekne to tu uhladíme. Aha. Takže teraz vlastne tak. A teraz skloníme radlicu. Výborne. Hezky. Takže poďme na to. A už nám to ide. Teda mne to nejde, ale... Ale rátraku to ide. No, tie detaily potom dolepšíme. Wow, no mimo zjazdovky. No dobre, dobre, svetlá, aj svietia, paráda. Ha, nezrovnalosti. Ale aká je pekná už tá zjazdovka za nami. No paráda, aha, tie svetlá sú, aha, červené svetlá vpred. To je fajn. Ah, nejaký hore kopec. Ale už sme tu, dúfam, že to nie je koniec našej zjazdovky. Ale vyzerá to, že hej, lebo... To je osmička a to je štvorka. No tak tam tu sa končí naša zjazdovka, jediná zatiaľ. A pozrieme si tu na otázničky. Čo, vystúpime? Zariadenia! Výborne, takže tu si môžeme všeličo kupovať. Máme peniaze na niečo? No asi aj hej, ale nebudeme to teraz kupovať. Uvidíme potom. Najprv dokončíme túto zjazdovečku. Tak to skúsime tak, aby to bolo sumerné. Aha, tu je aj prvý lyžiar, ty brďo. Už sa tu môžu lyžovať na našej zjazdovke, keď ešte nie je tu úplne upravená. Fúha. No ale dobre, tak za to by sme mali dostávať nejaké peniaze, keď sa tu... To je super, aj tam je ďalší. Tu je lanovka, no paráda. Aha, aj tam je nejaký človečik. Aha. No poďme pokračovať, už to skoro máme. Šup na to. Výborne, takže ja som sa bol teraz pozrieť v menu na všetky ovládacie prvky a čo sa s čím robí, takže už to presne viem. A najviac, čo ma potešilo, tak to je toto. Že sa nám zapínajú aj majáčiky, to ma fakt teší. To mám radosť. Takže svetlá, majáčiky a zistil som, že myšou, keď si prepneme na... Ops, to som vyhol, dobre. Keď si prepneme na túto prednú radlicu, tak myšou sa dá fakt super pohybovať všeliako. Môžeme ju takto zmenšovať a zväčšovať ten uhol a potom proste hore a dole, doľava, doprava.
taktiež takéto nakláňanie, alebo takéto. Wow. Aj, dobre, tak ja myslím, že to by stačilo. A takže si to nastavíme tak nejak, aby to aj dobre vyzeralo. Tak povedzme, môže byť. No a máme to dokončené, tak... A ešte tam je nejaký kúsok. Ako pozerám na tie, pri tej osmičke na tom zelenom. Ale tak, malo by to byť, ja som sa snažil to tak celé spraviť. Akože najlepšie, ak sa dalo, takže poďme dole. Ešte aby po nás neostali nejaké stopy pre istotu, akože. Dole si ho odparkujeme pekne. A mali by sme si kúpiť niečo ďalšie, napríklad taký skúter snežný na záchranu lyžiarov, keď sa toto vyrýpajú. Nechcel som to povedať tak, jak by vás to napadlo. Žiadne neslušné slova. Nie. Keď spadnú. Takže tam vlastne budeme mať misie, budeme ich zachraňovať. Za to budeme dostávať peniažky. Tak, takže kde bude parkovacie miesto pre náš traktár. Už sa mi to tak páči. A tam do ňa nikto nenabúra. Tak, kúpne majáčik. Vystúpime, tak. A tiež čo som našiel, toto je super vec, hádzanie snehových kulí. Wow, do nejakého lyžiara. Poď sem! Je. Nikto tu není. Do niekoho na lanovke. Lanovka! Aj, prázdna lanovka. No, aha, tam je! Do ňoho! Aaaa! Headshot, no! Pome! Je to tam! Á, pôjde hore! Pôjde hore! Jo, máš to v ksichte! Jo, aj, čo sa to teraz player preletelo. Nevadí, dobre, ale tak trafili sme ho, to je hlavné. Aha, tu ide! Poď sem! Aaaa, vedľa! Aaaa, tak rýchlo vyžuje. Hajzel! No, trafil sme ho do nula. Wow, tam už to nie je. Dobre, takže mali by sme ísť do obchodu. Ten je na druhej strane, takže tam si zajdeme pešo. Úplne na druhej strane tejto krásnej dedinky. Aha, žena. Čau, kam ideš? Jaká fela. Fúj, to je škrata. Poď do nej! Prečo to ide cez ňu? To je trpazlý. Jo. Trafili sme ho. Dobre, poďme do toho obchodu. Aha, PDA, výborne. Našiel som. Aha, počasie dnes minus 7 stupňov cez deň, minus 13 v noci, jasne miestami oblaky. No však tak aj je, zajtra úplne slnečno. Výborne. Nové správy, 0 euro. Zatiaľ celkom sme v mínuse. Aha, auto! Ďalšie auto, áno, poď sem. Auto! Toto som robil, keď som bol malý s kamošom. No je dál, hádzali snehové gule. Fakt adrenalinová zábava, ale rozhodne to nerobte. Určite sa to neoplatí riskovať. Zatiaľ to je to také veľké. Myslím, že to pred nami už by mal byť obchod. Takže už sme tam. Kúpime si voľačo. Uvidíme, čo majú v ponuke. Nejaké tie stroje fajnové. Koč! Ja chcem koč! Ó, predávajú tu kone. Kone, nejaký pešný koč. Nie, no pome. Aha, tuto je to otázniček. Predajca vozov. Dobre, nechce sa mi to čítať. Otvoril nám. Toto je aké pešné. Poďme sa pozrieť. Takže čo to tu máme? Aha, toto už máme. Takže kúpime si nejaký snežný skúter, napríklad Lizard. Aha, takže to sú všelijaké vozy, čo si môžeme kúpiť, no super. To sa mi ľúbi.
nástrojov 2000, teda 210 tisíc, tak sypač soli, no pekné, snežné dielo dvojité, prívesy, mody nemám žiadne. Dobre, tak si kúpime tento Lizard Sherpa, začneme niečím tým lacnejším. Kúpiť zakúpené zboží budeme mať u predajcu, výborne, ešte nejaké tie nástroje, nie, prívesy, dopravné sane alebo záchranné nosítka, kúpme si záchranné nosítka, výborne, tak už aj to máme, tak poďme sa pozrieť von z obchodu. A tu je to, toto je náš snežný skúter Lizard Sherpa. Paráda, toto sme my. Tak zapojíme si to. Wow. Tak, výborne. Dobre, svetlo. Dobre, a to vypneme. A ideme. Jo, cestní piráti. Jaj. No, po ceste. Dobre, ideme po ceste. Je to v pohode, všetko je v pohode. Ó, oh, hej, on sa chce odviesť na našich nosítkach. Lez dole! No, čic. Dobre. Ideme. Poďme si to odparkovať k nášmu svahu. To tam máme. Potom sme si mali kúpiť nejaký hotel, ktorý nám bude zarábať peniažky a tak. Proste rozbehnú tu najväčšie biznisy, aké sa len dajú. S našimi 163 tisícami. Nehoda na zjazdovke! Došlo k nehode a... Jo, času dostaneme 4 tisíc, tak pome. So skútrom a záchrannými nositkami pri na... Dobre, takže na PDA mapke to máme. Takže poďme, my sme to modré, ideme k tomu zelenej obruči. Už ho asi vidím. Už idem, neplač, už idem. Som tu, teraz ako ho naložíme. Šup, vylez hore, počkať. Vylez na nositka, už je tam, dobre. Máme ho tu naparkovaného. Dole s ním. Bože, sa nevysypeme niekde. Poď dole. Dobre, dáme ho sem. Ešte kúsok. A je zachránený. Paráda, takže dostali sme 4000 a časový bonus 6690. Tak to je paráda. Dobre, pokračujeme. Takže aj toto si tu niekde zaparkujeme. Povedzme, že tu. V tieni bude parkovacie miesto. Skúsime zrýchliť čas, nech máme častejšie tieto misie. 5x, 15x, no dobre, mohlo stačiť. Zase aj viac, 240, fúha. Výborne, takže vystúpime. No a teraz by sme sa mohli ísť pozrieť na riadenie strediska. Ako to tu máme zariadené všetko. Takže tam... Aha, cena za stupenku 14 a odporúčaná cena je 16. No tak dajme 18. Výborné. Využitie máme 25% za túto hodinu a za poslednú to bolo 37%. No fajn, dobre, to môže byť. To sa teším. No a poďme ešte pozrieť na náš hotel. Jeden, čo som kúpil. No a odpojíme si toto, pôjdeme tam skútrom. Takže... sa mi vyplo nahrávanie, čiže videli by ste aj, jak som ho kupoval. Akurát chybička sa vloudila. Takže poďme sa pozrieť, ja vám to ukážem. Takže máme tu náš hotel, stál ma 120 tisíc. Ale teraz tu máme normálne ceny, cieľová skupina rodiny a ponuka pre deti. Takže ja myslím, že je to fajn. Takže je to náš hotel, ktorý nám bude zarábať ťažké peniažky. A bude to fajn. Takže poďme zase naspäť. Odparkovať.
dáme to sem. Výborne. Dobre, takže ja by som tu na aj tento diel ukončil. Som veľmi rád, že ste si pozreli tento prvý let's play na našom kanáli. A každý like, odber, koment poteší, ako hovoríme my. Ak by sa vám nepáčilo, je tam aj dislike, ale to nedávajte. Ale nie. Je to rozhodnutie vaše. Každopádne zdieľajte, odoberajte a píšte hlavne, aké by ste chceli ďalšie let's playe, alebo čo by sme mali natáčať, akú hru. A takže zatiaľ vám ďakujem a vidíme sa pri ďalšom videu. Čaute. We'll be right back.